Ahojte. Tak, dneska by som chcel urobiť takú recenziu na EDC kapsičky, na moju starú a vlastne už dnes novú, ktorá mi došla vlastne dnes. Táto stará to bola nejaká obyčajná Miltec kapsa, proste tam bolo strašne málo miesta. Bola aj v maskačovej farbe Multicam, ale to už má od Multicamu veľmi ďaleko. Vlastne sa otvárala takto na zips. No a po otvorení človek videl, že vlastne málo miesta. Proste tu mohol dať nejaké veci, nejaké pero, kresadlo, nejaké tie nožničky alebo niečo. Tu som mal treba starý nožík, starý multitool. Tu boli náhradné batérie do baterky, ktorú som mal tiež tu na, takže strašne málo vecí, že čo sa týka tejto kapsičky. No ale prídeme k novinke, ktorá mi došla dnes, ktorú som si objednal pred včerom, či včera, nepamätám. A konkrétne je to táto. Je to od Heliconu, je to Helicon Tex Urban Admin Pouch kapsička, ktorá je robená vlastne z Cordúry, celá je z Cordúry, Cordura 500D. Vpredu má vlastne takýto veľký panel, kde si môžete dať nejaké tie nášivky. Ja tu mám konkrétne brokovnicu, Remington 870 a ako je vidieť vlastne logo Heliconu je tu. Je to síce čierna farba, alebo je to vidieť, takže tu je takéto logo Heliconu. Ako som vravel, je celá z Cordúry, jak som povedal už Cordura 500D. A vzadu na nej sú vlastne takéto popruhy, viete to dať na mole vestu, alebo ako ja som to dal dnes na opások, som to vyskúšal, som to prepietol takto, že vlastne ostali takéto väčšie oka a tým pádom som to vedel dať na opások. Konkrétne používam opasok tiež od Heliconu s Cobra práckou. No a pozrieme sa vlastne, čo je obsahom tejto mojej kapsičky, čo som všetko do nej dal. Ako som vravel, do tej starej som nemohol dať toho veľa a do tejto novej fakt, že ako rozmerovo ma veľmi prekvapila, malo by byť rozmer na nej 17 na 12 na 5 cm, takže poďme si ukázať. Každopádne, tu veľký panel na nášivku, vlastne, a tu je vlastne aj prvé predné vrecko, ktoré sa otvára takto. A potom veľké vrecko, ktoré sa otvára takto na zips, ale je tam výhoda, že vlastne nikdy to nespadne úplne dole, lebo tu ju vlastne držia takéto dva pruhy. Čiže keď to budete mať otvorené, nikdy vám to úplne dole nespadne. No, tak si ukážeme, čo máme vlastne v tejto kapsičke, konkrétne v tomto prednom vrecku. Keď to roztvorím, tak vlastne mám tu na lightstick chemické svetlo, potom baterku Olight, nejaké tie cumuľacie cukriky na bolesť hrdla, toto tu je vlastne toaletný papier, konkrétne z amerického MRE. Tabletky proti teplote, Paralen. Ešte tam doplním vlastne aj časom Flektor, ten je proti bolesti, Flektor Rapid. Takže toto všetko mám vlastne v prednom vrecku. Tu v hlavnom priestranstve, vlastne ako je vidieť, tak mám uložené v tomto maličkom vrecku starý multitool a pero. Tu mám nabíjačku na telefón. USB disk na nejaké tie dokumenty. Ja by som to skôr použil na dokumenty ako rodný list, občiansky preukaz, trebárs pás, vodický preukaz, čiže naskenovať a mať to nejak v elektronickej forme zoskenované v prípade nejakej krízy. Ďalej tu mám zapaľovač Claugear, ktorý ide, je aj plyn. Potom tu máme takéto vrecko rozopínacie na zips.
tom mám zicherky, tie sa vždy zídu, človek nikdy nevie. Potom tu mám napájací kábel na môj telefón. Je to vlastne napájací kábel typ CC, čiže C-čkový z jednej aj z druhej strany. A vnútri mám ešte veci na mobilný telefón, ako šrobovaky, či už plochy, alebo takýto malý, úplne najmenší Torxový. Torxový mám na výmenu SD karty a SIM kariet, tento je vlastne na ošrobovanie krytu, na prídavnú anténu, na túto prídavnú anténu, lebo môj telefón môžem používať aj ako PNR vysielačku, má takúto funkciu. Čiže toto bolo vlastne z hlavného priestoru, je vlastne takéto rozopínacie vrecko na zips. No a ďalej tu ešte máme takúto odnímateľnú kapsičku, tiež na suchý zips, ktorá sa takto odojme. Vlastne na návlekro panel tu je tiež logo Heliconu. No a vlastne táto kapsička, vlastne toto sa môže takto zložiť. Môžete ju nosiť osobitne niekde vo vrecku, v nohaviciach, trebárs niekde v rúbsačíku, hodzde, proste osobitne, že toto budete mať niekde vo vaku a toto budete mať niekde pri sebe vo vrecku. Čo mám vlastne v tejto malej kapsičke? Tak prvé je tu takéto vrecko na gumičku. A vlastne táto kapsička sa vlastne roztvára takto. Ale ukážeme, čo tam máme. Takže prvá vec, ktorú tu mám, je vlastne leukoplast. A v ňom mám vlastne takto zrolované ako vlhčené utierky. 6 kusov. Potom tu mám 3 kusy tampónov. Tampón vieme všetci, že budeme ho použiť aj na rozloženie ohňa a v prípade náhodou nejakého poranenia ho vieme tiež použiť ako na upchatie, zastavenie krvácania, treba do príchodu RZPčky. Keď si roztvorím túto kapsičku, tak vlastne čo tu mám, tak to dám na bok. Mám tu takýto priestor vlastne, ktorý je rozdelený na dve časti. Jeden je s gumičkami, druhý je vlastne čisto len vrecka. Ten s gumičkami, tam vlastne toho veľa nemám, tam mám vlastne len fixu, takú centrofixu a kresadlo. Centrofixa. Takéto veľké kresadlo. V týchto vreckách, konkrétne v tomto tu mám náhradné batérie pre olej svetlo, ale zároveň aj pre túto maličkú baterku, to je taká rezervná. To je úplne slabé svetielko, na rozdiel od toho olajtu. Čiže 4x3-ačková varta batéria. Potom tu nám mám takéto zápalky a obyčajné. A potom takéto búrkové zápalky, ktoré sú vhodné vlastne na rozloženie ohňa v podstate už vo silnom vetre, skoro až v búrke, dá sa povedať, že viete aj počas dažďa rozložiť oheň s nimi. No, potom čo tu mám ešte zapaľovač. No teraz nejak sa mu nechce, ale je v ňom plyn, som doplnil plyn, takže nechce sa mu. No a ešte tu mám vlastne nožík Ontario Rad, ten úplne najjednoduchší nož od Ontaria, taký vreckový v tomto. Čiže vlastne takto to vidíte, ako je, čo všetko tam vlastne je, čo ja nosím v tejto kapsičke. A ďalej tu máme ešte takýto zadný priestor na tomto vrecušku, v takom, čo má tú rukoveď. Tak vlastne tu dozadu buď môžete dať nejaké doklady, treba z občiansky vodičský, alebo aj peniaze tam môžete dať. Ja som sa rozhodol, že tam budem dávať peniaze ako hotovosť. Nie nejaký horibilný obnos, ale 50 eur by mal človek minimálne pri sebe vždycky. To
to bude najideálnejšie 50, no maximálne 100 eur v hotovosti v rôznych bankovkách. Takže toľko k tejto recenzii na tú moju kapsičku zatiaľ, ktorá mi takto došla. Môžem povedať, že som spokojný, mal som ju už na opasku, celkom dobre sedí na opasku, len trošku ja som ju dal na pravú stranu a potom bol taký trochu diskomfort v aute, keďže po pravej strane mám aj opierku lakťovú, samozrejme aj zapínač bezpečnostných popruhov, takže budeme nosiť na ľavej strane, tam bude viac miesta ako. Takže zatiaľ toľko k tomuto a prípadne keď sa vám toto video páči, tak poprosím dajte like a zdieľajte ho. A tým pádom mi to bolo pre dnes všetko a Green Prepper končí. Ahojte.